Zdravím všetkých chlopov tohto videa. Dnes tu máme motovlog s týmto pitbajkom 125-kou. O hodinu nám tu bude pršať, dúfam, že ma búrka nezasiahne. Dneska sa povozíme, čiže môžeme naštartovať, nahriať motor a môžeme ísť. Dobre, príľba na hlave. Tak si dáme benzín, sytič, rukavičky. Dúfam, že ten dážď ma nezasiahne. Na prvú. Dobre, v podstate nahrial sa. Môžeme ísť. Máme futbal dedinský. Im tu trošku pohúčim. Neviem, jak chlapci chcú baviť futbal, keď okolo chvíľu bude padať dážď. Opa! Čo tu máme? Prvé enduro v podstate. Fúha. Zabúdať, že pitbike má zábeh. 4-ka. Trojka. Dvojka. Celkom spuknutú zadnú gumu. A ináč, keď sa vám už páči toto video, tak dajte like, jo. Tak zatiaľ ešte neprší. A ináč celkom dôležitá vec, keď má nová motorka alebo motorka s novým motorom, keď má zábeh nie len že valec, ale má celkovo prevodovka, spojka, tak je potrebné si prepínať, si krásne prepínať všetky rýchlosti, nejazdiť len na jednej, aby sa proste všetké rýchlosti pekne a rýchlo prispôsobili. Čiže pomaličky pri zábehu, neprehrievať motor, pekne si prepínať rýchlosti. No tak zatiaľ neprší, je to dobré. Opa! Tá cesta sa mi celkom páči. Takto sa má robiť zábeh.
Jo, a predtým ako mi dávať dislike a preč odber za to, že som debil a že tu ničím kukuricu, že tu ničím pole, tak možno to aj vidíte, že to tá kukurica je už zničená traktorom, dajakým traktor sa tu prešiel. Ja som len to využil ako poľnú cestu, ako dajakú peknú lokáciu, aby dajaké pekné zábery pre vás natočiť. Čiže všetko je legálne, nie som debil, takže dajak tak. Jo! No, už som doma a vlastne ja to tak mám, že teraz je 1,5 motohodín a olej budem meniť, keď bude 5 motohodín, potom budem meniť, keď bude 10 motohodín a potom už normálne budem meniť po 15 motohodinách. Ale keď je zábeh, tak proste nový motor sa prispôsobuje, vylučuje veľa drobných kuskov železa, ktoré potom skončia v oleje a preto je potrebné pri zábehu meniť olej. To je na dnes všetko v podstate. Keď sa vám páčilo toto video s týmto pitbajkom, určite dajte like a čaute.